Ja som normálne v šoku, lebo rok 2026 je už tu. Takže šťastný nový rok vám všetkým, veľa zdravia, šťastia a kopu peniažkov nech zarábate a také, že vzdelanie. Ale poviem vám, keď som sa dozvedel, že GTA 6 nebude už navždy dostupné, tak toto bola moja reakcia. Gentlemani, môžete odstúpiť aspoň na sekundu. To som dal takú orgánovú bombu. To akože som nadával na Rockstar, lebo prečo by bol ten najlepší nápad dať tak, že GTA 6 nebude existovať. To si ešte zaslúži ďalšiu bombu. A nechajte mi dať komentár, že čo si o tom myslíte, lebo toto je absolútna nočná mora.